Takže ahojte, toto je môj video a toto video bude mostík z vrchu. Žiadala ma o to kamarátka, hej, aby ste vedeli, lebo ona vie mostík, ale iba skoro. Tak a ja už idem na to, pretože som zvedavá, ako to dopadne. Takže počúvajte, sledujte a pozerajte. Takže, ako prvé začína rozcvička a nemôžete ju vynechať. Musíte vedieť kopru a to je tak, že si lahnete a budete sa a môžete pridať aj nohy. Tak, keď to máte, budete skúšať taký úplne, hej? Je to mostík tak, že dajte si nohy ako keby takto. Hej? A skúsite si takto. Tak. Môžete už skúšať ten nos. Takto si dáte tú nohu. Tak. A hýbe si na seba. Ruky si dáte tak. A keď to máte, môžete si zbližovať. Hotovo. Tak. A môžete skúšať o nejakú stenu, dvere, skriňu. Tak. A už to môžete skúšať napríklad o posteľ a proste až do najmenšieho. Tak, ja tu mám túto posteľ a skúsim to na polnu. Tak. A dávam si niečo menšie. A to bude dám. Tak. Tak. A dám si vankuš. Tento taký vankuš. A skúsim to oto. Tak. A už to skúšate. Tak.
páčilo, Gano, dajte mi like a ja sa s vami lúčim. Ahoj!